Entita číslo 3. Smiler. Výskyt. Väčšina údolní. Popis. Usmievači alebo smileri sú vo všeobecnosti nepriateľskí a bolo veľa potvrdených pozorovaní. Možno ich identifikovať podľa ich charakteristických reflexných očí a zubov, ktoré sa lesknú v tme. Najlepší spôsob, ako uniknúť smilerovi, je udržiavať očný kontakt. Majú tendenciu bývať v tmavých oblastiach na úrovni 2 a úrovni 3. Ich základňa je známa ako smejúca sa izba alebo izba úsmev. Správanie. Smiler je priťahovaný svetlom a bude prenasledovať všetko, čo uvidí. Takže rozptýlenie jeho pozornosti tým, že naň hodíte zdroj svetla, by bolo skvelé na útek. Entita začne útočiť iba vtedy, ak spanikárite a utečiete, alebo ak zaznie hlasný zvuk. Utržujte očný kontakt a pomaly sa vzdialujte, aby ste zaistili prežitie. Použitie Smiler Exterminator spôsobí, že entita na dlhý čas ustúpi alebo stratí zmysly. Biológia. Smilery majú veľký úsmev s viacerými ostrými zubami a majú biele, žiariace oči. Nie je známe, z čoho ešte pozostávajú, hoci sa hovorí, že majú fyzické telo, ktoré nemožno vidieť ľudským okom. Hovorí sa, že majú neľudské tela podobné mimozemšťanom, s rukami a nohami ohnutými neprirodzeným spôsobom. Ale to nie je potvrdené. HES sa momentálne snaží zistiť viac o tejto entite. Objav. Nie je známe, ako bol Smiler pôvodne objavený, pretože je extrémne bežný na väčšine úrovní. Najstaršia moderná správa o nich bola, keď anonymný používateľ Redditu uverejnil príspevok o tom, že utekali od žiariacej, smejúcej sa veci. Predtým mala skupina známa ako Stratení popisy toho, čo nazývali tí, ktorí sa usmievajú. Čo robiť a čo nerobiť? Doporučené. Udržujte očný kontakt a kráčajte pomaly. Buďte ticho a nevydávajte žiadne hlasné zvuky. Použite fľašu Smiler Exterminator. Vypnite všetky zdroje svetla, ktoré máte k dispozícii. Nedoporučené. Utekať v panike, pokiaľ vás Smiler nezačne prenasledovať. Vtedy sa utekať doporučuje. Robiť hlasné zvuky. Nechať svoje zdroje svetla zapnuté.